Na tiramisu budeme potrebovať žltka, mascarpone, kryštálový cukor, amaretto zmiešané s kávou, špičku, vykrejovatko na piškoty, 2 druhy pohárikov, k tomu cukrárskú stierku, cukrárske vrecká a kto chce si môže vyrobiť piškoty. Ako prvé si zmiešame žltka izbovej teploty a kryštálový cukor. Misku preložíme nad paru a začneme šľahať. Šľaháme až do zhusnutia. Dávame pozor, aby sme neprekročili teplotu 62 stupňov. Vyšľahané žltka dáme preč z pary a môžeme zapracovať mascarpone. Mascarpone zapracujeme na 2-krát, tak aby zmes bola hladká a kompaktná. Potom po častiach pridávame šľahačku vyšľahanú do tuha. Zapracovávame ju naozaj veľmi jemne a s citom, aby nám vznikol jeden hladký, nadýchaný, jemný krém. Ako môžete vidieť, krém sa nádherne spojil, textúra je úplne dokonalá a môžeme si pripraviť naše cukrárske vrecko. Do pripraveného cukrárskeho vrecka si opatrne preložíme celý náš krém a môžeme začať plniť. Ale ešte predtým si pripravíme naše piškoty. To znamená, že si zoberieme vykrajovatko a piškoty, ktoré sme si upiekli, si vykrojíme. Ale pozor, nič nevyhadzujeme, všetko použijeme do našich pohárikov. Keď sme si už povykrajovali všetky požadované tvary, ktoré budeme používať, môžeme začať plniť naše poháriky. Piškoty vložíme na spodok, zoberieme si štetec a môžeme ich začať potierať našou zmesou, ktorú sme si pripravili z amareta a kávy. Keď máme piškoty poriadne nasiaknuté, pridáme náš žltkový krém, ktorý sme mali pripravený v cukrárskom vrecku a takto pokračujeme s každým pohárikom. Potom pridáme piškotu, ktorú poriadne zatlačíme a celý proces následne zopakujeme. Zoberieme štetec, piškoty namočíme našou zmesou, ktorú sme si pripravili z kávy a amareta a keď je poriadne nasiaknutá, pridávame ďalšiu vrstvu krému. Krém nanášame pomaly a rovnomerne, tak aby celý pohárik bol poriadne zaplnený. Potom si zoberme cukrársku stierku a začneme uhladzovať náš krém. Robíme to veľmi precízne, aby neostal ani jeden kúsok prázdny. Nakoniec poutierame boky servítkou, tak aby náš pohárik ostal čistý. Posledný krok k úplnej dokonalosti našich dezertov je ten, že ich posypeme práškovým kakaom. Potom ich následne dáme chladiť a máme hotovo. Čo poviete, podarili sa?